Návrh rozpočtu Žilinského samosprávneho kraja predpokladá vyrovnané hospodárenie. Župa by mala pracovať s čiastkou 193 miliónov eur. V porovnaní s minuloročným návrhom, ktorý schválili krajskí poslanci v decembri 2016, ide o nárast vo výške 20 miliónov eur. Investície zabezpečia rozvoj sociálnej oblasti, dopravy, školstva, kultúry, zdravotníctva a takisto aj projektov financovaných z eurofondov, na ktorých sa podieľa župa spolufinancovaním. V budúcom roku bude kraj hospodáriť s vyšším rozpočtom, čo prinesie do regiónov nové impulzy. Rozpočet pre rok 2018 bude schvaľovať novozvolené zastupiteľstvo Žilinského samosprávneho kraja.